Ale ne. A zavádzajú tu tento stánok a toto zábradlie a tieto autá. Takže minulý týždeň som bol aj so zástupcami študentov a ešte jedného OZK, ktoré tu rieši proste alumni študentov. Sme boli na komisii dopravy v starom meste a hovorili sme tento nápad a poslancom sa to veľmi páčilo. A dokonca sami poslanci hovorili, že bolo by fajn, keby sa ten prechod bol bez bariérov, to znamená... Božská komédia. A tieto auta by sa mohli odsunúť trošku od tej školy a vznikol by tam širší prechod, lebo vlastne turisti prichádzajú sem a k modrému kostolíku práve touto Liga pasážov. Takže ak podporujete... Zaportujte Gamča na bicykli na Facebooku, sú že Gamča na bicykli. No, treba sa spraviť rok a pol, 2 roky to spraviť prechod priamy a študentský parlament na tomto pracuje intenzívne a to je aj z toho snaženia na tom ich zámerom je spraviť tu vlastne nejaký taký krajší priestor s lavičkami a cyklostradom nejakým umeleckým. Takže to sa financovať sami. Ako ich môžeme podporiť? Zatiaľ na Facebooku, že Gamča na bicykli a keď budeme vedieť vácej, tak my to dáme, my sme s nimi v kontakte, dokonca jeden z nich je v cyklokoalícii, lebo kedysi sa obratil na Dana, tuším, už dávno, pred 3 rokmi.